Ahoj Jakub, som veľmi rád, že si stal súčasťou nášho tímu v KPMG. Priznám sa, že som nemal možnosť byť na pohovoroch s tebou a na pohovoroch sa vždy pýtam na úvod jednu vec ľudí, alebo teda väčšinou, nie úplne vždy. A to je, že čo chceli byť v detstve. Čo si chcel byť ty v detstve? Ahoj Kači, ďakujem za privítanie. To by bola zaujímavá otázka na pohovore, keďže sa to netýka vôbec toho, kde som sa teraz zamestnal. Ja som v detstve bol športovec, hrával som hokej a teda moja myseľ bola iba o hokeji a bol som si istý tým, že v dospelosti budem hrať v NHL-ke a budem niekde spokojný hrať centra v prvej peťke. Avšak potom sa moje priority nejako zmenili a teda uvedomil som si, že asi hrať takto profesionálne hokej je dosť, poviem to, rizikové, hej, že tam príde jedno zranenie a nemáš viac menej čo, tak som zmenil tú trajektóriu smerom na školu a postupne som si nejako uvedomil, že financie je to, čo ma najviac zaujíma. Jasné, ale boje, ktoré prebiehajú Stanley Cup, teraz asi stále sleduješ. Snažím sa. Dobre Kači, ja by som mal teraz na teba otázku. Aký bol tvoj prvý job? Ja som mal úplne prvý job, ktorý bol pre mňa v tej dobe úplne najúžasnejší prvý job. Mal som 15, to bol taká prvá možnosť, kedy človek mohol mať nejakú brigádu a zamestnali ma teda počas letných prázdnin u nás na dedine v Zlievarni, kde práve ako keby investovali do novej farbiacej linky a ja som mohol demolovať a demontovať tú starú. Úžasné na tom bolo to, že som sa aj vtedy venoval, akože sa snažil venovať nejakému cvičeniu a na tú demontáž mi dali také veľké zlievarenské 16-kilové kladivo, ktoré sa mimochodom teda volá ako jeden náš kolega Masaryk. A teda ako keby 2 mesiace som mohol za finančný poplatok demolovať s týmto kladivom tú starú farbiacu linku, čiže to bolo vtedy pre mňa úplne úžasné. Čo sa týka NHL, tak toto už asi nie je medzi tvojimi cieľmi, ale čo sú také nejaké ďalšie ciele, Jakub, ktorý si v živote ešte chcel dosiahnuť? Moje cieľe som sa vždy v živote nastavoval tak abstraktnejšie. Ja samozrejme, ciele v zamestnaní sú dôležité a mám aj ciele tu, kde momentálne som, ale ten ultimátny goal v mojom živote by som nazval tým byť spokojný tam, kde pracujem a aby ma tá práca naplňala. Pretože pokiaľ si viem predstaviť to, že ráno stanem z postele a do tej práce sa nemusím tlačiť na silu a je to naozaj niečo, čo ma naplňa a čo ma baví, tak potom ten človek ako nazvem to ani nepracuje, hej, robí iba to, čo ho baví. Čiže byť spokojný tam, kde pracujem a taktiež dokázať zabezpečiť spokojný život mojej rodine a cítiť sa, že som to v živote niečo za sebou zanechal možno. Ja by som sa chcel spýtať, nakoľko teda už KPMG nejakú dobu si a asi to vieš zvážiť tak objektívnejšie. Čo je tvoj najobľúbenejší benefit v KPMG? Priznám sa, že čo sa týka benefitov, tak možno teraz spomeniem niečo, čo veľa ľudí nebude vnímať ako nejaký konkrétny benefit. Áno, v KPMG máme veľa benefitov, kafetérie, multišport, karty a podobne. Pre mňa je ale najväčším benefitom práce a tej profesie, ktorú som si vybral to, že človek sa môže naučiť a stať v nejakom momente podnikateľom, lebo práca ho najskôr naučí tie technické veci, následne, keď sa stáva manažérom, učí sa byť obchodníkom, následne potom, keď v tej kariére postupuje ďalej, tak sa učí viac vedeniu tímu, strategickému vedeniu nejakej časti spoločnosti, ktorú už vie mať povedzme pod sebou ako nejaký riaditeľ alebo partner. Čiže toto je určite ten najväčší benefit, ktorý práca v KPMG a celkovo tá profesia, ktorej sa my venujeme, ponúka. Že naozaj človeka vie vychovať niekoho, kto má naozaj vie byť podnikateľom, vie mať nejaké reálne remeslo vo svojich vlastných rukách. Teraz taká abstraktnejšia otázka. Čo by si možno chcel byť v alternatívnom svete? To je otázka, ktorú som dostal už pomerne veľakrát, teda aj primárne v súkromnom živote. A myslím, že mám na ňu celkom takú jasnú odpoveď. Chcel by som byť farmár, to nazvem. Alebo žiť niekde na farme, kde sa môžem starať o zvieratá, keďže mám dosť blízky vzťah ku celkovo zvieratám, akože preferujem asi psov, ale myslím, že nie je zviera, ktoré by som odmietol. Takže keby môžem žiť v úplne perfektnom svete, kde peniaze nie sú žiadny problém a teda mohol by som si to kompletne zvoliť sám, tak by som žil asi niekde na farme
staral sa o nejaké kravy, o sliepky, o ovce, mal tam nejakých farmových psov a žil si taký pomalší život. Akú by si dal radu začínajúcemu človeku v KPMG, alebo teda juniorovi na podobnej pozícii, ako som ja? Tak ako si ty hovoril, toto je zase otázka, ktorú som ja dostal, sa priznám, že veľakrát. Odpovedal som na ňu rôzne a keď sa teraz nad tým zamýšľam, tak taká veľmi dobrá rada, ktorú som dostal, neviem, či to není aj slogan jednej spoločnosti, ktorá vyrába hodinky, tak sa ospravedlňujem, ak niekomu robím reklamu, ale je to rada, že do not crack under pressure, čo teda v slovenčine znamená, že keď je ten tlak veľký, tak vtedy treba zachovať naozaj chladnú hlavu. Vtedy treba byť zorganizovaný, štrukturovaný. A je to niekedy naozaj ťažké, ale z môjho pohľadu vždy, keď som práve v takejto situácii, tak si spomeniem na toto a pomôže mi to prekonať také tie ťažké situácie. A myslíš, že to je vec, ktorú sa človek vie naučiť, alebo to je taká inherentná vlastnosť ľudí? Nie, myslím, že to je vec, ktorú sa človek vie naučiť, ktorá prichádza so skúsenosťami, ale prichádza aj s takým ako keby manažovaním samého seba mentálnym, ktoré človek sa myslím si, že vie naučiť. Si u nás už nejaký ten piatok. Vieš si ešte spomenúť, aké boli tvoje dojmy z takého toho prvého týždňa, keď si prišiel k nám do firmy? Určite, to si pamätám, ako by to bolo včera, lebo povedal by som, dosť iné očakávania od toho, aký bude ľudský prístup a aký naozaj bol. Očakával som samozrejme, že idem do KPMG, takže to pracovné vyťaženie bude asi vyššie. Čo nemôžem povedať, že by nebolo, ale zároveň ten prístup ľudí bola vec, ktorá ma najviac prekvapila. Každý človek, s ktorým som sa stretol od prvého dňa až po teraz, či už teda je to analytik ako ja, alebo až po direktora, boli extrémne ľudskí a extrémne ochotní pomôcť mi vo všetkým. A nikdy som sa necítil ako, že by mi dali pocítiť to, že som jednoducho nižšia pozícia. Naozaj mám pocit, že ako tím fungujeme na jednej úrovni a všetci vieme spolu spolupracovať vďaka tomu, keďže tam necítim žiadne elitárstvo. Keby si mohol vrátiť čas, spravil by si niečo inak? Priznám sa, že toto je asi vec, nad ktorou sa každý zamýšľa v nejakom bode v živote, pri nejakých možno ťažších životných situáciách a tak ďalej. Za mňa ale vždy, keď som sa nad tým zamýšľal, tak som si povedal, že nie. Určite by som nemenil žiadne z rozhodnutí, ktoré som spravil. A to najmä preto, že aj tie chyby alebo možno rozhodnutia, ktoré sa javili v tom danom momente času ako neúplne dobré alebo neúplne optimálne, tak ma doviedli tam, kde som dnes. Som šťastný v osobnom živote, som šťastný v profesionálnom živote. Ak som spravil nejaké neoptimálne rozhodnutia, tak ma naučili veľa a posunuli ma ľudsky, posunuli ma možno profesionálne, čiže určite priznám sa, že nemám, vždy keď som sa na túto otázku zamýšľal, tak nemám niečo, čo by som niekedy spravil inak. Jakub, ďakujem veľmi pekne za rozhovor, aj za tú príjemnú pochvalu, čo sa týka tej ľudskosti, veľmi ma to potešilo. Ďakujem aj Karči. Pri hľadaní teda práce, či už po škole alebo po zmene zamestnania, by som vám chcel zaželať, aby ste aj vy našli kdekoľvek pôjdete teda takú tú pravú ľudskosť, ale aj všetky tie iné veci, ktoré hľadáte a očakávate od budúcej práce. A chcel by som vám možno zaželať ešte jednu vec, alebo tak odporúčiť jednu vec, a to je, že naozaj si treba uvedomiť, že nie len vás si vyberá zamestnávateľ, ale aj vy si vyberáte toho budúceho zamestnávateľa a s touto myšlienkou by som sa teda chcel poďakovať a rozlúčiť. A ak teda by si sa chcel aj ty stať súčasťou našeho tímu, tak ja by som ti odporúčil to, že neboj sa, naozaj možno to znie tak trochu intimidating, že veľká štvorka, corporate audit, ale naozaj ten prístup tu je super a myslím si, že všetci tu radi uvítame nového schopného kolegu.